A teraz ide Dano Markova. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, priatelia. Naposledy som tu na námestí rečnil o tom, že náš štát tu nie je pre biznis. Dokonca, že si musíme ustrážiť právo nebyť ziskový. Úloha Slovenskej republiky ako inštitúcie totiž nie je byť zisková, ale užitočná pre ľudí. A to je zásadný rozdiel. Aby verejné inštitúcie boli užitočné, musia slúžiť záujmom všetkých občanov. Ak sa však štátny aparát rozhoduje iba podľa kritérií peňazí a ziskovosti, potom rovnako slúži iba mafii finančníkov a bankárov, ktorí riadia dnešnú politiku. V priamej demokracii si však myslíme, že ak sa štát bude riadiť podľa toho, čo priamo my občania považujeme za užitočné, potom bude celá spoločnosť pravdivo slúžiť nám občanom ako svojim pravým a jediným majiteľom. Väčšina z nás sa asi zhodneme na tom, že ľudia potrebujú v prvom rade zabezpečiť to, bez čoho nemôžeme prežiť. Teda zabezpečiť ľuďom základné prežitie. A to bezplatne. Lebo inak ide o otroctvo, teda vydieranie strachom o život. Veľa ľudí sa však aj tak spýta, že prečo rozdávať koláče bez práce? Je to však skutočne zadarmo? Poviem vám jedno verejné tajomstvo. Nášmu ministrovi financií platíme na daniach niekoľkonásobne viac, ako by štát potreboval na to, aby všetci občania dostali bezplatne jedlo, vodu, bývanie, teplo, elektrínu, zdravotnú starostlivosť a dokonca aj základný internet alebo mobilnú komunikáciu. A to sú len zdroje z daní. My občania navyše máme nárok na zdroje tejto krajiny. Na pôdu, na lesy, na nerastné suroviny a na ďalšie veci. A donedávna sme mali dokonca aj naše štátne podniky, ktoré vznikli pôvodne na to, aby nám efektívnejšie zabezpečili to, čo potrebujeme všetci hromadne. Energiu, komunikáciu, pitnú vodu, teplo, dopravu a zdravotníctvo. Patrilo nám to volakedy. Nám ľuďom. A malo to slúžiť nám ľuďom. Avšak dnes nám politici vravia, že keď nezoženú eurá za predaj našich majetkov, alebo z našich daní, alebo si eurá nepožičajú, nemôžu nám občanom dať ani našu vlastnú slovenskú pitnú vodu. Naše slovenské polia bez eurodotácií vraj nemôžu produkovať jedlo pre našich ľudí. Bez eura nemôžeme na slovenskej pôde postaviť ani naše slovenské diaľnice, ktoré sú rovnako stavané iba slovenskou prácou a zo slovenských stavebných materiálov. Bez eura nemáte ako občan právo ani na slovenskú elektrínu vyrobenú v slovenských elektrárniach. Alebo to všetko už nie je slovenské? A čo keď je to sprivatizované za euro? Ja vravím, že čo je na našom území, to zostáva určitým spôsobom navždy slovenské a oni to majú v prenájme iba dovtedy, pokiaľ to slúži prospechu nás všetkých občanov Slovenska. A kde? Nech idú domov a zoberú si tie eurá od tých politikov a ich finančných skupín, ktorí nás o ne obrali. Všetci občania a vlády nielen Slovenska, ale aj ostatných štátov Európy sú systematicky manipulovaní k trvalému zháňaniu eura ako jedinej najdôležitejšej činnosti v ich živote. Zámerne to nazývam zháňanie eura, pretože v drvivej väčšine nejde o prácu alebo nejakú výrobu, ktorá by vytvárala užitočné hodnoty pre občanov Európy. Euro ako projekt Supermeny tu totiž nie je na to, aby slúžilo občanom a rozvíjalo ich krajiny. Euro je tu vážený na to, aby Európu a jej krajiny ovládalo a šmýkalo zdroje pre tých, ktorí euro ovládajú a majú ho plné trezory. Euro je tu na to, aby držalo pod kontrolou pôvodne suverénne a sebestačné krajiny. A to po všetkých stránkach. Finančne, hospodársky, politicky, mocensky, aj kultúrne. Nespravodlivé eurodotácie nám rozbili sebestačné poľnohospodárstvo, za euro sú sprivatizované naše podniky a za euro kupujeme nemeckú produkciu v hypermarketoch a rovnako euro potrebujeme na slovenské dôchodky alebo na zaplatenie slovenských lekárov. Odkiaľ sa však to všetko euro berie? Kto ho skutočne ovláda? Politici na nás občanov hrajú takú zaujímavú eurohru. Máme si myslieť, že ich múdri predchodcovia si niekde pri zrode eurozóny dohodli niekde v nezávislom centre Európy nejaký veľký trezor
Nazvali ho Európska centrálna banka a tam sú plné kamióny europeňazí. A odvtedy ich niekto akože spravodlivo prideľuje jednotlivým krajinám podľa potreby ako z nejakého spravodlivého kľúča. Jednoducho tvoria nám ilúziu, že euro majú pod kontrolou nejakí spravodliví euroúradníci a že je to niečo ako verejný prameň, z ktorého si každý štát načrie podľa potreby. Toto je však fatálny omyl. Euro nám občanom a krajinám takmer vôbec nepatrí. Nepatrí dokonca ani Európskej centrálnej banke. Európska centrálna banka má priam zákaz vydávať peniaze priamo štátom, nakoľko by ohrozila tzv. Stabilitu meny na finančných trhoch. Tak komu teda patrí euro? Spýtal sa z vás už niekto, kto sú tieto tzv. Finančné trhy? Snažia sa navodiť ilúziu, že sú to nejakí obyčajní ľudia ako my, ktorí si investujú na dôchodok po pár eur mesačne. Predstavte si však, aké mocné sily sa musia skrývať za týmito finančnými trhmi, že dokonca každý minister financií si musí požičať najprv na tzv. Trhu a nie od našej tzv. Európskej centrálnej banky. Áno, možno to znie poburujúco alebo konšpiračne, ale dokonca aj naša bývalá premiérka verejne priznala, že 97% peňazí v Európe nemáme vôbec pod kontrolou. Drvivú väčšinu eura, aj dolára, totiž vlastní iba zo pár desiatok veľkých bankových rodín a finančníkov s takmer neobmedzenou mocou, ktorých pôsobenie sa iba zámerne skrýva za finančné trhy. Toto je najdôležitejší fakt globalizácie. Svet, aj Európu, ovláda niekoľko desiatok finančných kartelov prostredníctvom sprivatizovaného eura a dolára, ktoré zďaleka neslúžia suverenným krajinám, ale súkromným záujmom, ktoré si hájí svetová elita prostredníctvom nedotknuteľných finančných trhov. U nás máme len zo pár finančných skupín, ktoré tým európskym nesiahajú ani po päty. A pritom s ich požehnaním ovládajú pokojne celé Slovensko, vlastnia banky, zdravotníctvo, podniky, celé politické strany, Tatry a rozdeľujú si celý náš štátny rozpočet ako svoju súkromnú firmu. Prostredníctvom štátnych dlhopisov, ktoré každý rok vydávajú po miliardách, ich skrotení ministri financií narobili taký dlh, že v roku 2011 každý z nás v republike, vrátane detí a novorodencov, dlžil ako občan súkromným svetovým bankárom vyše 5 000 eur, ktoré bude splácať celý život zo svojich daní. Tak komu a za čo vlastne všetci dlžíme našu celoživotnú prácu a všetky zdroje našej krajiny? My nedlžíme Európskej centrálnej banke ani štátom, ale skutočne súkromným majiteľom bank. Teda Deutsche Bank, Societe Generale, Raiffeisen, Erste Bank, ING, Royal Bank of Scotland, Citigroup, Credit Suisse. Čím je skutočne krytá hodnota eura, bez ktorého nemôžeme ani dýchať vzduch? V skutočnosti vôbec ničím. Sú to len čísla v bankových počítačoch a potlačené papieriky, ktoré si dohodlo zo pár starých dedov, európskych a svetových monarchov a oligarchov. Celá euromena a podobne aj dolár sa tvoria z ničoho. Všetci dlžíme finančnej svetovej mafii za veľké nič. Naše úbohé vlády nás budú síce strašiť hororovými scenármi, čo všetko sa stane, ak nás nebudú škrtiť, oberať a nebudeme mať na splátky tejto mafii. Avšak pozrite sa na Island alebo na Grécko, ako tu hovorili moji predrečníci. Jednoducho povedali, nemáme a nedáme. A zrazu nejakým zázrakom 3/4 ich dlhu sú nenávratne preč. Sú odpustené. A kto utrpel? No, v podstate len lichva finančnej oligarchie. Chceli však za trest z týchto búričov v Grécku vyžmýkať všetko, čo sa dá. Bankármi živená proeurópska pravica v Grécku bola ochotná obetovať krajinu a pokračovať v zavádzaní takmer fašistického režimu. Avšak napriek neobmedzeným zdrojom na mediálnu podporu sa im nepodarilo presvedčiť ľudí o nutnosti rozpredávať ďalej celé Grécko na splatenie ich štátneho dlhu a nezostavili teraz vládu. No a vyzerá to tak, že Grécko teraz ovládne euroskeptická koalícia, ktorá konečne odmietne všetky ďalšie škrty a vypredaj národného majetku Grékov len na to, aby dostali eurá. Na Islande
za špeciálny tribunál, ako viete, súdi bývalého premiéra za to, že doviedol krajinu ku krachu zlou finančnou politikou. Je tu jedna dôležitá vec ale. Na toto si museli Islandania zrušiť trestnoprávnu imunitu ich politikov, čo zatiaľ u nás nie je. A takzvaným problémovým dlžníkom sa pridávajú teraz aj Írsko, kde naposledy 1 000 000 ľudí odmietlo zaplatiť jednorázovú drzú 100-eurovú daň na splátku štátneho dlhu. Takisto Španieli regulujú banky a čoskoro pribudnú aj Taliani. Veď by boli všetci hlúpi, ak by sa naďalej nechali žmýkať a tlačili svoje krajiny k splácaniu ich vlastným národným bohatstvom za to ich požičané nič, keď to nemusia robiť Gréci. Teda áno, priatelia, tak sa občania krajín Európy vzoprú tejto najväčšej lúpeži v histórii ľudstva a jednoducho prestanú splácať tejto mafii výpalné za svoju existenciu, tak ako to urobili Gréci, Islandania alebo krajiny Latinskej Ameriky. Áno, možno padnú ich trhy, možno skrachuje aj projekt eura, možno aj dolár, ale nás to nebude zďaleka bolieť tak, ako to bude bolieť ich, ktorí nás vďaka euru alebo iným menám ovládajú. Nenechajme sa teda zastrašovať, priatelia. Ani ich politikmi, ani ich finančníkmi. To oni, bankári a finančníci, sa najviac boja, že prídu o svoju moc, ak padne euro. My máme svoju skutočnú krajinu a oni majú len svoje virtuálne euro, ktorým si nás doteraz postupne skupovali. Takže je na čase si uvedomiť, že okupujú našu krajinu iba za čísla v počítačoch a potlačené farebné papieriky. Euro a podobne aj dolár sú však ľahko nahraditeľné. Oveľa ľahšie, ako si myslíte. Nemci majú doteraz v trezoroch kamióny plné nemeckých mariek. V bankách je zmena meny len otázkou jedného víkendu na IT systémoch. A my, ak sme ešte stále Slovensko, ako suverénna republika máme stále základné právo takisto vydať alebo ovládať svoju vlastnú menu a kontrolovať taktiež jej obeh a množstvo tak, aby slovenská koruna, alebo nech to bude akýkoľvek iný názov, slúžila nám, občanom, a nie finančnej mafii. Stačil by na to jeden jediný ústavný zákon o novej mene Slovenskej republiky. Ale tento krok nespravia dnešní politici, pretože ich sponzori z finančných kruhov im to nedovolia. Preto sa vás, občanov, pýtam. Chcete Slovensko a slovenské peniaze vrátiť späť do rúk ľudí? Tak nám nezostáva nič iné. Len prestaňte počúvať politikov a začnite rozhodovať sami za seba. Áno, aj o ústave a rozhodovať aj o našej vlastnej menovej politike. A to je vlastne priama demokracia, o ktorú usilujeme. Ďakujem.